Okrúhlych 50 rokov od svojho založenia si v tomto roku pripomína Základná umelecká škola v Holíči. Na spoločnej oslave jubilea sa v piatok 17. apríla v priestoroch depozitu pri Zámockej vinárni zišli súčasní i bývalí učitelia i nepedagogickí zamestnanci, predstavitelia mesta, školských inštitúcií a ďalší hostia. V úvodnom pásme ľudových piesní a tancov sa predstavila ľudová hudba Zuš a tanečničky jubilujúcej školy. V nasledujúcom príhovore riaditeľ Peter Kovárik okrem iného poďakoval všetkým, ktorí písali históriu školy a zaslúžili sa o kvalitu a jej dobré meno. Na tieto slová nadviazal v príhovore primátor Zdenko Čambal. Vyjadril uznanie i vďaku tým, ktorí v minulosti, ale aj v súčasnej dobe reprezentujú bývalú školu a mesto doma i v zahraničí. Otvorením vtedajšej ľudovej školy umenia sa 1. septembra 1965 začala existencia tohto vzdelávacieho zariadenia. Jej prvým riaditeľom sa stal František Plhal. Školu viedol až do februára 1990 a zostal jej verný ako učiteľ hry na husliach doteraz. Na poste riaditeľa sa potom v priebehu 90. rokov vystriedali Mária Janková, Denisa Meteličková a Olga Plhalová. Bolo to obdobie, keď všetky školy v rámci Československa museli prejsť voľbami riaditeľov. Vlastne na základe toho som sa ja dostala do funkcie. A zároveň to bolo obdobie, keď sa otvorili hranice so Západom. Takže vlastne my sme hneď od prvého momentu, ako sa moja funkcia začala, tak sme začali spoluprácu s rakúskymi hudobnými školami. Takže celé to obdobie, čo som bola 3,5 roka vo funkcii, vlastne dá sa povedať, že sme rozvíjali túto spoluprácu aj hudobníci, aj výtvarníci. A myslím si, že to boli veľmi dobré skúsenosti aj pre našich hudobníkov, deti, ale aj pre našich učiteľov, lebo vlastne keď sme tam prišli, tak sme zistili, že sa naozaj nemáme za čo hanbiť a že to, čo my tu učíme tie naše deti, tak je to skutočne kvalitné. A boli sme škaredo povedané vzorom pre tie deti na Západe, ktoré mali o mnoho lepšie podmienky a sociálne istoty ako my. Spomínam na ten 65. rok, kdy som došiel z Filharmonie ako houslista do Holíča. Neměli sme vôbec nic. Pamatuju si, jak pan Caletka, ja nevím, tajemník, nebo to, jak sme nosili staré židle a nábytek ze zámku a museli se zehnat klavíry, křídla, a samozřejmě učitele. No a učitele se sem zehnal 4. Ten základní kádr bylo jako Plhal riaditeľ a učitele klavíru byla Anna Petrovská z Bratislavy, Vierka Jandová, kytara, akordeon a Hereniová spievačka. Za dlhoročnú a obetavú prácu v Základnej umeleckej škole Holíč boli Františkovi Plhalovi, Márii Jankovej, Denisi Meteličkovej, Olge Plhalovej a Erike Tolnajovej pri príležitosti 50. výročia udelené ocenenia. Ďakovný list, vecný i kvetinový dar si z rúk riaditeľa školy i primátora prevzala tiež Lídia Valúšková, dlhoročná učiteľka a spoluzakladateľka pobočky v Brodskom. Za podporu školy, pomoc i spoluprácu odovzdal riaditeľ Peter Kovárik ocenenie primátorovi Zdenkovi Čambalovi. S blahoprianím a kvetinovým darom sa pripojila zástupkyňa riaditeľa Veronika Zapletalová. Spolu so svojimi kolegami spestrili kultúrny program dvomi hudobnými vstupmi. K obohateniu programu prispeli dvojicou skladieb aj členovia najmladšej školskej skupiny D-Band. Thank you.
Holíčskú základnú umeleckú školu navštevuje v tomto školskom roku v troch odboroch 778 žiakov, ktorých vyučuje 23 učiteľov. Škola má zriadené triedy aj v pobočkách Brodskom, Unine a Kopčanoch. Mnohí zo žiakov školu úspešne reprezentovali nielen na domácich, výtvarných, hudobných i tanečných súťažiach. Niektorí z nich sa vďaka svojmu mimoriadnemu talentu stali úspešnými aj za hranicami našej vlasti. Tých vynikajúcich žiakov je po republice. V Praze ja mám jenom tri. V Národním divadle Saša Vrábl nejaký, houslista tam hraje, Flídrová, v Utahu v americkém. Ja som učil i z veľkého okolí tady zdaleka, tak ze Senice kem jezdil nejaký Ondráš Libor. Ten dneska je v Utahu ako violista, v Moskvě byl a proste a to mne hřeje na tom. 50-ročnú históriu holíckej Zušky pripomenuli návštevníkom slávnosti, videoprojekcia a školské kroniky. Množstvo fotografií doplnené textom oživili spomienky na prvé roky, na tých, ktorí sa zapísali do histórie, na významné udalosti v živote školy. Určite to, že sme začali v amfiteátri robiť tie veľké koncerty s tanečným. To je taká nádherná plocha, ktorú si myslím, že treba dodržať. Potom si myslím, že muzikál napríklad. Muzikál bol úžasný a koncerty, besiedky, ktoré sme pokračovali po pani učiteľke Plalovej a po celej histórii. So želaním, aby si škola zachovala pevné miesto v spoločnosti a neustálu výchovu malých i veľkých umelcov, ktorí na ňu nikdy nezabudnú, pozdvihol na záver riaditeľ Peter Kovárik čašu k spoločnému príbytku. No ja by som bola rada, keby sa nám podarilo zachovať to, čo je dobré. V ľuďoch, aj na našej škole, aj v rámci vyučovania, samozrejme, že moderné trendy alebo to, čo je moderné, zasahuje každému do života a v hudobnom odbore aspoň je to ťažká práca z hľadiska toho, že zasahujeme do životov rodín. Takže ja by som bola rada, keby to nebrali negatívne rodiny, že sme súčasťou ich života a deti, aby mali radosť toho, že sa naučia niečo a aby nesedeli zbytočne a nejak tak unudene pri nejakých hrách, pri počítačoch, ale aby sa venovali hre na hudobných nástrojoch. Samozrejme, nepodceňujem ani tanečný odbor, ani výtvarný. Ja sama by som nedokázala nakresliť nič z toho, čo naše deti predvádzajú na výstavách. Hlavne učitelia, aby svedomite pracovali. Samozrejme, aby už sa nedočkali toho, co sme niekdy aj my pretrpeli a mieli naprosto svobodu myšlení a tvůrčí potenciál jako ke své práci. Aby škola mala stále v spoločnosti svoje miesto, jak má, i keď my nevieme dneska, čo bude za 10 rokov. Vôbec netušíme, čo sa bude za 20 rokov. To tak strašne rýchlo ide, ale ja by som len strašne si želal, aby spoločnosť stále potrebovala umenie. Aby to umenie akceptovala, že to je bez umenia nemôžeme žiť. A kto iný to umenie má naučiť ako základná umelecká škola?